Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Dneska, čaute, chcem sa pochváliť novým darčekom, ktorý som dostal po stromček. Asi som bol veľmi dobrý. Kúkajte na tú krásu. Čo môžem dodať? Je to veľmi, veľmi solidne. Ja som veľmi rád. Dobre, chlapie, je koniec. Ja koniec, však som ti dal dosť. 20 na 5 minút nič moc. Jak 20 na 5 minút? Ale sme sa dohodli na vločenie. Vôbec, chlapie. A vydavok? Ja ti vydavok.